Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole menom privlastňovanie. Sizin elmalarınız. Vaše jablka. Senin şekerin yok. Senin şekerin yok. Čo znamená, tvoj cukor neexistuje, to znamená originálnej reči, tej pravej reči, ty nemáš cukor. Cukor, koncovka, privlastňovacia a jok. Urobím z toho vetu, dám prvé sa veľké. Tvoja jahoda, alebo vaša jahoda. Ja to preložím ako tvoja jahoda. Senin jahoda je jengeč. S tou jahodou začína mať nejaké problémy. Takže jengeč, a keď to budem časovať, tak to bude jengečin. Počkaj, jengeč je krab. Jahoda. Tavuk je kuriatko. Ako môže byť jahoda? Úplne mi to vypadlo, takže asi dám RTN. Aha, čilek je jahoda. Tak je to v základnom tvare, ale nastane mutácia. Senin čilein. Teraz bude ten jengeč. Tvoj krab pije tú vodu. Takže dáme senin jengečin. Došlo k tam k tej mutácii spoluhláskovej. Jahoda je takto. Nie, jahoda, krab. Takže senin jengečin. Suju. To je akuzatív. Priamy špecifický. A pije je ičer. Alebo keby som to dal akože vypijete vodu, by som dal sizin, jengečinis, suju ičer. Tvoje kurča je ten sír. Senin, tavún, opäť došlo k mutácii k na k zmekčeniom. Peyniri, sír je peynir, akuzatív peyniri a je jer. Pes je tvoju jahodu. Köpök. Tvoju senin. Tá jahoda, ktorá mi robila pre chvíľu také problémy. Čilejiny. Jahoda je čilek, ale dôjde tu k mutácii spoluhláskovej. Privlastňovanie je takto, lenže máme tu ešte akuzatív. Pes je koho čo, takže pridám ešte iný. Máš myš. To znamená, tvoja myš existuje. Senin. Fáren. Myš je fáre. A existuje var. Senin, fáren, var. Perfektne.